Ahoj Noro. Ahoj. My tady sedíme v Hradci Králové v Extrefit Gymu, kde byl sraz Extrefit klubu. A tady jsou noví adepti na závodění, nebo respektive mladší dorostenci a podobně. Jak se ti to líbilo, tady ta atmosféra a ty kluci? Určitě z každé té kategorie sami tam nějaký dvaja, traja pozdávali viac. Niektorí možno, že menej, ale celkovo by som povedal, že som mal z toho veľmi dobrý pocit, čo sa týka po športovej stránke, samozrejme po tej kamarátskej. Bolo to super, prebiehalo to fajn, dobrá atmosféra, takže áno, páčilo sa mi to. Ty vlastne taky sa venuješ trenérskej činnosti. Máš nejaký okruh závodníkov, ktorý pripravuješ doma na Slovensku? Mám nejakých, možno, že nejaký fyzik by mal ísť tento rok na jar. A možno, že o rok nejaký dorastenec. Každopádne ja sa moc nešpecializujem na prípravu pretekárov z toho dôvodu, že nemám s tým dobrú skúsenosť, lebo s tými ľuďmi, s pretekármi je veľa starostí. A jednoducho pre mňa je by som povedal taká vďačnejšia klientela bežní ľudia, ktorí chcú buď schudnúť, nabrať svalovú hmotu, lepšie sa cítiť a tak ďalej, ale každopádne viem sa aj s niekým dohodnúť na takéto odbornej príprave, ale vyžaduje si to určite nejaké pravidlá a nie každý je schopný ich potom dodržiavať dlhšiu dobu. No, každopádne tak budeme sa baviť o tvém závodení. Ty si absolvoval úspěšnou sezónu loni. Jakého největšího výsledku si ceníš, když to vezmeš zpětně teďka? Keď to vezmem zpětně, tak Diamond Cup som síce vyhrál, ale druhé místo z amatérskej olympie z hľadiska konkurencie pre mňa znamená oveľa viac. To bylo v Španělsko, v Marbele. V jakým hierarchii stojí třeba ta účast na Arnold Classic Amerika? Tak tam sme to prepálili proste, no takže asi v takej, že možno, že keby som to troška inak riešil, tú prípravu, tak by to mohlo dopadnúť inak, ale bola to každopádne veľká skúsenosť. Chcel som ísť proste do Ameriky, išiel som, takže z tohto hľadiska to bolo veľmi dobré a z toho hľadiska výsledku to také uspokojivé nebolo. Teď te čeká co? Teraz ma čaká vlastne Diamond Cup na Malte, potom Portugalsko, tiež Diamond Cup a Španielsku zasa v Marbele, amatérska olympia a vraj nejaké Francúzsko, ale to som nevidel v kalendári. Každopádne nejdem to tajiť nejako, ale troška sa nám zmiernili tie kritériá na Slovensku pre zisk pro karty a vlastne mohol by som o ňu požiadať, ak v jednom roku zvíťazím na týchto vybraných pohárových súťažiach svoju kategóriu. Takže toto je cieľom tejto prípravy. Dúfam, že jeseň nebudem musieť ťahať, ale keď to bude potrebné, tak potiahnem aj jeseň. Proste chcem ísť za tým. Do jaké kategórie chceš súťažiť? No, momentálne mám 95 kg, takže neviem vôbec, či to budem do 85-ky alebo do 90-ky, záleží od formy. Ty jsi vlastně velkou část připravil, takovou tu silovou část, věnoval se po celé powerliftingu. Co ti to přineslo? Prineslo mi to určitě zlepšenie na nějakých partiách. Paradoxně ty ruky, které mám na svojej postave také najdefektnější, tak ty ešte išli viacej do úzadia, lebo som zlepšil vlastne tie dominanty, ktoré som aj mal, ale určite som nabral vďaka trojboju na stehnách, na ramenách, na hrudníku, na spodku chrbta. Prispôsobilo z tomu jídelníček nebo doplňky tomuhle silovému tréningu? Doplnky áno, určite som tam zvýšil dávky kreatínu v kombinácii s Actinoxom a samozrejme stravu k tomu nejako som neprispôsoboval, aby mi tá váha rástla. Stále som bral ten trojboj ako prostriedok pre naberanie svalovej hmoty, ktorú by som chcel potom prezentovať na pódiu v kulturistickom. Myslíš, že ti to pomôže třeba i v hloubce svalu nebo v tvrdosti, nejenom v tom objemu? Určite si myslím, že tréning s ťažkými váhami
za predpokladu, že je nejako relatívne zachovaná technika, tak podľa mňa na tú tvrdosť svalu a na tú masívnu hmotu funguje najlepšie. Samozrejme, nie každý je na to stavaný, aby mohol ťahať mŕtvolu cez 300 a tak ďalej, takže bavíme sa akože široko spektrálne, že čo je ťažké. Hej. A nebál sa třeba zranení? Hodne práve kulturistu sa obáva zranení a preto nedelá tady tie maximálne výkony. No to mne príde strašne smiešne, pretože väčšinou a paradoxne tí kulturisti sa zrania pri bežných činnostiach, zodvihne kýbeľ s vodou alebo ide na prechádzke, proste sa šmykne sa mu, otrhne sa mu kvadriceps, proste rôzne takéto zranenia, ale pri tých tréningoch ťažkých sa malokedy stáva kulturistovi, že sa zraní, že si niečo otrhne. Nie, nehovorím, že sa to nestáva, ale práve nie s tými ani maximálnymi váhami. Ty si mluvil o Actinoxu. Je to trošku takový tajemný suplement. Vy ale užíváte všichni v Xtrefit týmu. Můžeš mi říct, proč, jaký je benefit největší pro tebe? Já jsem Actinox striedal vždycky s Amino Free Peptides, protože aj tam je vlastně nějaká peptidová forma zase těch dusíkových podporných látok. A pre mňa to má hlavné opodstatnenie v kombinácii s vysokými dávkami kreatínu, nakoľko ten cievy sú roztiahnuté, tak ten kreatín sa ešte dokáže oveľa viacej nabiť do toho svalu. Mám s tým dobrú skúsenosť. Druhá vec je výhodou je napríklad tých večerných tréningov, že jednoducho keď som si dal už viacej tých nakopávačov, mal som problém so spánkom, ale Actinox, keďže neobsahuje kofeín, tak to je pre mňa pozitívum z tohto hľadiska. Takisto to prekrvenie, hlavne aj pred tým silovým výkonom na tie maximálne váhy, to mi určite aj Peter Petraš dá za pravdu, že ten Actinox rozťahol tak dobre tie cievy, že aspoň mne osobne nebolo potom potrebné ani tak sa veľa rozcvičovať a potom som sa mohol sústrediť na tú jednu maximálnu váhu a nebol ten sval už toľko unavený z tej rozcvičky. Já mám teďka v záběru trošku ty holky, co tam byly na Xtrefit klubu. Takže mě napadla taková bulvární otázka, trošku odbočíme od tématu. Co ty a ženy, máš nějakou přítelkyni? Přítelku už nemám, mám nějakou kamarádku a uvidíme. Je život s přítelkyní kulturistický, myslím? Kulturistický život s přítelkyní jednodušší nebo bez ní? To, podľa mňa sa to nedá takto definovať, pretože každá žena je iná, aj každý ten kulturista je iný. Záleží, ako si to obaja v tom vzťahu zladia. A ja sa zeptám ešte pro potenciálne ctitelky. Preferuješ třeba sportovkyni, nebo ne? Nedávam si na tom nejako záležať. Ako, by som povedal, že postupom času skôr od tej športovej časti tých žien upúšťam a skôr sa sústredím na také normálne tie ženy. Tie mi viacej ako si imponujú, keď nemusíme riešiť súkromí tú stravu, jej napríklad a tréning, ale jednoducho ja si robím to, čo mám a ona to nejako nerieši a to mi vyhovuje takto viacej. Tak jo, tak já ti děkuju za rozhovor. Doufejme, že najdeš nějakou kuchařinku, která ti bude vyvářet a podporovat v přípravě. A ti všechno vyjde. A my se uvidíme vlastně s dalšíma fanouškama na Xtrefit Training Day. Bude to 18. března. Tak se těším na vás. Čau tě.